No, takže? No, vyzerá to, že ovuluješ. Gratulujem. No, tak ale ešte sa netežme. Ešte musíme zladiť časovo, že kedy to môžeme urobiť. To? No, tak ja mám do obeda urgent, po obede mám 3 zákroky, tak... Bože, ty ale vieš, ako zabiť vzrušenie, ale tak tu nejde o vzrušenie, ale o plodenie. Mm-hmm. A máme na to vlastne len dnešok a zajtrajšok. A ty máš tiež dosť husto nasekané služby. Dobre, ale že si to ty, ja ti kľudne venujem 10 minút zo svojho obeda. 10 minút? Mm-hmm. Mm-hmm. Dobre, ako myšiak dal rekord za 30 sekúnd, ale vieš, že ja s myšiakom superiť nemôžem. Mm-hmm. No to teda nepôžeš. Mm-hmm. Počkaj, my máme práve teraz 10 minút do služby. 10 minút? Náhoda? Určite nie. Určite nie. Prepáčte, ale v centre padla bytovka. O chvíľu privezu prvých ranených. OK. Takže je po plodení. Len pred malou chvíľou prišlo v centre Bratislavy k obrovskej tragédii. Z doposiaľ nezistených príčin sa zrútila 8-poschodová bytovka. Na mieste zasahujú všetky záchranné zložky a počty obetí zatiaľ nie sú známe. Vzhľadom na skorú rannú hodinu však vieme predpokladať, že ešte všetci majitelia bytov nestihli opustiť svoje domovy. My na mieste zostávame a situáciu budeme dôkladne sledovať a aktualizovať. No do pekla, toto ale vôbec nevyzerá dobre. No nič, zavoláme Polačíka, zrejme tam boli aj deti. Mhm. Dobre, Anečko. Adam, prosím ťa, choď sa rovno prezliecť. Čo sa deje? Nevidel si správy? Na motorke? Hrozná tragédia, zrútila sa bytovka. Už vidím tých novinárov, titulky v novinách, bytovka smrti. Ale iné som chcel, skôr ako prinesú prvých ranených. Dovolil som si vypracovať návrh rozpisu služieb na máj. Samozrejme sú tam nejaké sviatky, niektorí kolegovia si ešte nepožiadali o dovolenky. Tuto čo sa deje? Zastupca primára, doktor Mišiel? Dobre, to je na dlho. Kde je Viki? Viki šla na kontrolu. Zborali ozov. Dnes by sa nám hodila naozaj každá šikovná ruka. A už nám to začína. Žena okolo 20, podliatiny na bruchu, vnútorné krvácanie, zlomená panva a prešoková. Dobre, vezmi si ju, Adam, dobre? Prosím ťa, celotelové CT, objednať krv a hneď na sálu. Dobre. Ja som voľná. Poď sa rovno umyť. Môžete ísť na jednotku. A Polačík je na ceste. Na ceste.